Sarinka. Je ti Zinka ešte? Už nie, čo? No lebo si na slnečku. Sarka, ukáž mi, kde je lomnický štít. Sarka, ukáž mi, kde je lomničak. Ruku. Však tu? Však Ujo nám to pred chvíľou hovoril. Tam je lomnický štít. A tam je diera. A toto sú, vieš, aké plesa? Že vraj spišské plesa. No nič, poďme dole ešte. Poďme ešte dole. Poďme dole, taďal to, poď. A teraz ideme tak nižšie. Poďte, skoro.